Vítam vás na mojom kanáli Inian Tarot a pozrieme sa, čo bude ďalej medzi vami. Vy a vaša osoba, takže myslíte na vašu osobu. Čo bude ďalej medzi vami. Takže niektorí z vás tu budete riešiť naozaj osudový vzťah, budete tu riešiť klamstvo ohľadom nejakých peňazí, niečo, čo pred vami bolo zatajené. Vy ste si tu stavali vzdušné zámky, možno ste sa nadejali, že sa niečo vyrieši spravodlivo, hej, že keď nejak počkáte alebo dáte tomu čas, že sa to v spravodlivosti vyrieši, pretože vy tu myslíte na rodinu, myslíte tu takisto na zabezpečenie, ale vy už by ste aj chcela odísť, len neviete, ako prekročiť, hej, nejakú zábranu alebo spraviť ten prvý krok. Ale vy ste tu naozaj oklamaná, niekto vám tu nechce dať peniaze, niekto vás cez financie možno, že drží. Je tu klamstvo, hej, je tu niečo skryté a vy stále nosíte tie ružové okuliare, pretože si myslíte, že každý je taký spravodlivý ako vy. Dobre, a čo ďalej? Čo bude ďalej? Medzi vami. Čo bude ďalej medzi vami? Ale tu už vyšší súd rozhodne za vás, hej. Vy naozaj tu chcete lásku, vy stále o tom premýšľate, vy možno veľmi ľúbite toho človeka, myslíte si, že to je váš osudový partner, ale vy už tu naberiete odvahu, vy si to už aj plánujete, že ukončíte tento vzťah. Vy už chcete byť aj sama, hej, už ste unavená, vy si chcete premyslieť, čo ďalej. A je tu 10 palíc, takže vy aj tak odídete, pretože už je to toho na vás veľa. Takže tu je niekto vo vzťahu, kto je naozaj oklamaný, držaný cez peniaze, klamaný možno aj s financiami. Držíte to kvôli deťom, kvôli rodine, ale vy možno aj toho človeka ľúbite, ale vy už nájdete v sebe tú energiu. Budú vám napomocní aj vaši anjeli strážni. Máte tu zhora naozaj niekoho, kto vás ľúbi, kto pri vás stojí a ten vám možno aj vnúkne myšlienku, alebo budete už nad tým premýšľať ďalej, pretože tu máme karta mák, že už to chcete skončiť. Hej. Takže už sa pohádate a vy naozaj chcete byť sama. Odídete, hej. Tam si pomaly premyslíte, že čo ďalej. Takže takýto krátky výkladík.